A s týmto do veľkej miery súvisí ďalšia konštelácia, ktorá sprevádza tento slnovrat a ktorá nás bude sprevádzať nasledujúce 3 mesiace. Hoci už nebude tranzitná, ale tá matrica nám tu ostane otlačená. A to je kvadrát Jupitera na Chéron. Máme tu veľa kvadrátov. Trecie plochy sú veľmi výrazné. Kvadrát Jupitera v Rakovi na Chéron v Baranovi. A Chéron v Baranovi nám vždy, alebo už teda 7 rokov na budúci rok prestúpi do Býka, aj keď len na chvíľku, ale už sa nám ukáže trošku iná forma. A Chéron v Baranovi na 7 rokov od roku 2018 viedol k pochopeniu, kde bola najviac zranená naša sebaúcta, sebadôvera a vedomie vlastnej sily. Otváral nám tieto zranenia, aby mohli byť vydezinfikované, rozrezané, vytlačený hníz, prosto vypálené žeravým železom, čo bolo treba, ako, na akom bojsku sme sa zrovna ocitli. A aby mohli byť zacelené, takže už po nich ostane iba jazva. Tá cesta z vedomia zranenia, z vedomia bolesti do vedomia jazvy je veľkou témou Chejrona v Baranovi. Robila som na to niekoľko príspevkov minulý rok na jeseň, nájdete to na Hero Hero, ak teda to budete chcieť nájsť, tak to bolo niekedy, myslím, v septembri, oktobri v 2024. Ale zároveň tá téma Chejrona v Baranovi otvára tému zrodenia hrdinu. 7 rokov máme na to, aby sme si, skoro 8, aby sme si prešli práve tú tému zrodenia hrdinu, aby sme pochopili, akým spôsobom tento mechanizmus funguje práve u nás. Pretože vždy, keď sme niekde zranení a nevieme tú bolesť spracovať, čo sa väčšinou deje, keď sme deti, čiže keď sa aktivuje naše natívne zranenie, ktoré sa aktivovať musí. Pripomínam to vždy, pripomeniem to opäť. Je to zranenie, ktoré sa aktivovať musí. Väčšinou nám ho aktivujú rodičia, pretože sú nám najbližšie a je to ich úloha. Je úloha rodiča aktivovať natívne zranenie v dieťati. Čiže keby ste náhodou chceli svojim rodičom vyčítať, že vám to zranenie spôsobili, bola to ich úloha. Ak to urobili, robili len svoju robotu. Túto úlohu ste im napísali v tom svojom scenári vy ako božstvo. Nemusíme tomu rozumieť. Tiež niekedy kúkam na toho inžiniera, že ako to fakt, toto som si tam zapísala, hej, akože čo ti práši, to už som bola na čom som fičala, keď som si tam toto písala. A veľakrát mi aj celkom mám súcit k tým ľuďom, ktorí mi tam hrajú tie roly, ktoré som im napísala, lebo ten scenár je niekedy dosť na minžu. A úplne im to nezávidím. Ale takto to je. Prosto to natívne zranenie potrebuje byť aktivované. Za prvé preto, aby sa ten hrdina mohol zrodiť a priniesť svoje benefity. A za druhé preto, aby nám otvorilo srdce. Pretože to zlomené srdce, to srdce, ktoré sa rozbije na milión kúskov, potom prepúšťa lásku von. Pokiaľ ho nezatvrdíme, pokiaľ sa nerozhodneme, že ja už nechcem túto bolesť cítiť, čo je najväčší prúser, aký môžeme urobiť, ja už túto bolesť nikdy nechcem zažiť, ja už túto bolesť nechcem cítiť, tým zatvrdneme vo vnútri a láska nemôže prúdiť. Potom zažívame ešte viac bolesti a hľadáme neustále lásku zvonku, pretože láska v nás sa neoslobodila. My sme ju zavreli v tom srdci. A ten hrdina sa rodí s určitým konkrétnym cieľom. Napríklad, ja neviem, človek, ktorý zažil fyzické ohrozenie, naozaj, že fakt ohrozenie na živote ako dieťa od svojich blízkych, naučil sa čítať energetické polia, naučil sa predvídať, kedy sa to energetické telo pohne skôr, než zaútočí to fyzické telo. A vďaka tomu dokáže prenádherne čítať tú energetickú esenciu. Dokáže prosto naozaj
veľmi dobre pracovať s tými energetickými poliami a energetickými telami. A dokáže v tom byť veľmi prospešný mnohým ľuďom. Alebo človek, ktorý si zažil, ako napríklad ja, že som bola nechcená a odmietnutá a tým bola úplne spochybnená a vlastne narušené základné vedomie mojej hodnoty, a sa naučil byť tu k dispozícii iným ľuďom. Pretože si vytvoril hrdinu, ktorý si buduje tú hodnotu tým, že dáva zo seba veľa. Ale ten hrdina má svoju aj takú stránku, hej, že takisto mne sa vďaka tomu otvorila tá cesta podpory voči iným ľuďom. A niekedy mi ten hrdina slúži a niekedy slúži na to, aby zakryl tie moje zranenia. Už to našťastie ako fakt si na to dávam pozor, lebo viem, aké to je nebezpečné a viem, aké to je nepríjemné, keď používam svojho hrdinu na to, aby som ochránila tú zranenú časť seba. Áno, ten hrdina na to bol stvorený. Bola to jeho úloha. Mal tam svoju dôležitú pozíciu. Ale my sa potom naučíme, že s tým hrdinom nám je veľmi príjemne. Že je oveľa príjemnejšie byť ten hrdina a ukazovať svetu to silné, to pekné, to vznešené, než ukázať sa svetu v tej zraniteľnosti aj v tej zranenosti. A ten hrdina, pokiaľ ho používame na to, aby nebolo vidieť to naše zranenie, tak on získava väčšiu kompetenciu a väčšiu moc, než je pre neho prospešné a než je pre nás prospešné. Pretože úlohou nášho hrdinu nie je to, aby prebral velenie v našom príbehu. Úlohou nášho hrdinu je v čase, keď to naše zranené ja potrebuje podporu a potrebuje ochranu, mu ju poskytnúť. Ale len do momentu, kedy sme schopní postarať sa o seba a ošetriť si to zranenie. Pretože my, keď si to zranenie neošetríme, ale naopak schováme tú zranenú časť za hrdinu, tak tá zranená časť ostáva stále boľavá. Len ten hrdina sa stáva veľkým frajerom a myslí si, že môže kočírovať náš život. Zažila som si to veľmi nedávno, keď som sa stretla s človekom, ktorého som zažila a poznám ho v tom jeho zranení a v tom zranení je nesmierne zaujímavý, veľmi príjemný, veľmi podporujúci. Ako naozaj tá jeho zranená časť je skvelá, úžasná a veľmi ju milujem. Ale v tej chvíli, keď som s ním sedela, tak tam sedel ten hrdina, ten nezraniteľný, ten, ktorý chránil toho zraniteľného v ňom. A ten hrdina, keď prevzal to velenie,
tak tam nebol vôbec žiadny pocit bezpečia. Tam nevytváral ten hrdina to nedokáže. Takisto ako môj hrdina nedokáže byť láskavou podporou. Môj hrdina dokáže sprevádzať nejakou emóciou naozaj veľmi racionálne, ale nedokáže byť láskavou podporou. To dokáže tá moja zranená časť. A o tomto sme sa presne bavili dneska s tou mojou priateľkou, že ja som si to vlastne uvedomila, keď som bola v kontakte s tým človekom, ktorého som poznala v tom zranení a teda som ho zažila aj v tom hrdinovi, že aké je to až smiešné a trápne, keď si toto robíme, lebo my to robíme v prvom rade sami sebe. Keď používame toho svojho hrdinu na to, aby sme odsunuli bokom tú svoju zranenú časť, namiesto toho, aby sme využili ten priestor na to, aby sme sa naozaj o tú zranenú časť seba postarali. Lebo ten, kto robí ramená a tvári sa, aký je nezraniteľný, pôsobí fakt smiešne a pôsobí fakt trápne a pôsobí úplne nevieryhodne, nedôveryhodne pre mňa. A až som tú hrdinskú identitu toho hrdinu, ktorého mi predvádzal, opísala ako umelú identitu, ako prosto, dokonca mne tam prišiel názov, že teflonová identita, hej, že prosto úplne, že k tomu sa nedá ani len priblížiť, ani prosto na to sa nič neprichytí, nič ľudské sa na to neprichytí. A vtedy som si uvedomila, že my sme fakt, ako celý svet je lazaret. My tu chodíme všetci ako zranené deti. A aký by ten svet bol nádherný, keby sme chodili s tými otvorenými ranami a každému ich ukázali. Halo, tu ma to bolí. Keď toto robíš, fakt mi to ubližuje. Tu mám citlivé miesto. Tu ma zranili takýmto spôsobom. Aby sme to prestali zakrývať tými brneniami, aby sme to prestali obliekať do nejakých prosto načančaných handričiek. Ale ostali v tej zraniteľnosti, ostali v tej áno, aj boľavosti. Lebo ako inak si navzájom môžeme ošetriť rány, ako inak si navzájom môžeme vytvoriť priestor pre to ošetrenie rán, než tým, že budeme v tom zranení k sebe autentickí a pravdiví. Lebo keď k vám niekto príde a povie, toto som zažil, bolo to takéto boľavé a ešte stále ma to bolí a stále tu mám zranenie. A keď sa ku mne niekto správa takto, tak prosto fakt to bolí. Vy si budete dávať pozor, aby ste ho nezranili. Lebo tá vaša človečina vám to nedovolí. Ale keď vám niekto bude predvádzať majstra sveta a druhého v okrese, tak vám to nenapadne, že tu sa ho môžem dotknúť. A to isté, keď vy budete predvádzať majstra sveta, tak tým ľuďom to nedôjde, že sa vám tam môžu dotknúť. A dnes som o tom práve s priateľkou hovorila, aké je naozaj dôležité mať tú odvahu chodiť po svete s tými otvorenými ranami. Bez tých brnení a dovoliť si blízkosť. Lebo ako inak chceme tú blízkosť zažívať? Než tak, že naozaj sa priblížime k tomu druhému. Áno, to, že sa k niekomu priblížime, znamená, keď niekoho objímem a ten človek má ranu, alebo ja mám ranu, keď sa s niekým objímem, tak logicky to tam bude bolieť. Lebo mi tú ranu stlačí. Ale teraz čo? Nebudeme sa objímať? Možno prídeme o oveľa liečivejší nástroj, ako by sme si vedeli predstaviť. A práve ten Jupiter v tom kvadráte nás vyzýva k tomu, aby sme odložili tie brnenia, aby sme odložili tých hrdinov, aby už nemuseli chrániť a byť na stráži a nepúšťať svet k tým zraneným častiam seba. Aby slúžili tam, kde majú slúžiť. Lebo z tých hrdinov sa vytvoria biznismeni, vytvoria sa lekári, právnici, terapeuti, sprievodcovia, učitelia, prosto
umelci, hej. Na toto slúži ten hrdina. Prosto tu som bol zranený, cítil som sa nedostatočný, tak som rozvinul nejaký talent. A tým talentom môžem obohacovať svet, ale už ho nemusím používať na to, aby zakrýval, aby skrýval za chrbtom nejaké zranené dieťa. Naopak, ten hrdina zdvihne to dieťa na ruky a ukáže ho svetu. Vďaka tomuto zraneniu, vďaka tejto bolesti som na svete a som tu pre vás. A práve dnes sme sa o tom s tou priateľkou bavili, pretože ona si zažila vlastne to zranenie z toho neuznania jej hodnoty. A ja som si zažila zranenie z odmietnutia a prosto z toho, že naozaj som mala nulovú hodnotu, lebo keď sa rozhoduje o tom, či vôbec ako vám dovolia sa narodiť alebo sa nenarodiť, tak to je vlastne ako, že tam nemáte nulovú hodnotu. O vašom živote sa rozhodne takto. Niekto o ňom rozhodne. A vďaka tomu, že sme to zažili, tá moja priateľka dokáže zabezpečiť, že každý človek, ktorý sa ocitne v jej blízkosti, sa bude cítiť ako hodnotný a ako veľmi milovaný. Ja dokážem zabezpečiť, že človek, s ktorým som v interakcii, sa bude cítiť dôležitý. Pretože viem, ako to boli, keď sa necítim dôležitá, keď sa necítim hodnotná, keď som odmietnutá. A nechcem, aby to išlo do sveta. Chcem, aby svet bol plný energie prijatia a dôležitosti. Aby sa ľudia cítili dôležití, aby sa cítili prijatí. Preto im to dávam, pretože viem, aké to je, ako to bolí, keď to nemám. Tá moja priateľka tiež vie, ako to bolí, keď jej niekto nedá uznanie a keď neocení jej vklad. Preto to dáva svetu. Ten človek, ktorý zažil to absolútne ohrozenie na živote, elementárne ohrozenie na živote, vie, ako to bolí. Preto dokáže dať taký pocit bezpečia, aký som ja osobne nezažila pri nikom inom. Keď je v tom zranení, nie vtedy, keď je v tom hrdinovi. A keď som nad tým dneska premýšľala, keď som potom išla na prechádzku, tak mi vlastne došlo, že ono sa hovorí, hej, že nemôžeme dať svetu to, čo nemáme. Ale ono to nie je tak úplne pravda, že toto chejronské zranenie, kedy sa nám srdce rozbije na milión kúskov v čase, kedy sa nevieme ubrániť, slúži presne na to, aby sme si siahli na ten božský zdroj. Pretože my naozaj nemôžeme dať svetu niečo, čo nemáme z ľudského zdroja. Čiže nám to nedali, ja neviem, rodičia, rodina, domov, zázemie a tak ďalej a tak ďalej. Nemohli nám to dať, dokonca nám to zranili, ale cez to zranenie my môžeme siahnuť po tejto esencii z toho božského zdroja. Lebo ten ľudský zdroj to nemá k dispozícii. Čiže keď my ideme do toho svojho zranenia, tak tam my môžeme najviac siahnuť na to svoje božstvo. Na tú pokladničku, ktorú sme si ako božstvo priniesli a je plná darov, je plná pokladov. A z tohto zdroja my môžeme dávať to, čo sme nikdy nedostali, dokonca to, kde sme v úplnom mínuse, lebo tam nám bola spôsobená najväčšia bolesť. A toto je vlastne ten Jupiterovský dar tohto obdobia a celej tejto zimy, kde sa nám otláča táto matrica, že my naozaj môžeme siahnuť cez to pochopenie svojho zranenia, svojej bolesti, kde odložíme tých hrdinov, my môžeme siahnuť na ten božský zdroj, ktorý je nevyčerpateľný a tým môžeme prerásť svoj ľudský príbeh. Tam si môžeme siahnuť na ten božský príbeh, lebo my keď to dovolíme, keď prestaneme bojovať proti tomu zraneniu a príjmeme ho také, aké bolo, tak nám sa môže otvoriť pochopenie toho božského príbehu. Prečo som si to napísala práve takto, ako som si to napísala? Prečo som si tam napísala túto bolesť? No preto, aby som si mohla siahnuť na ten božský zdroj, na tú zásobu, ktorú si sem božstvo prinieslo a môžem ju dať svetu. Môžem urobiť svet bohatší o túto esenciu, ktorá mne najviac chýbala, ktorej ja som v mínuse.
Ale nie cez ten ľudský príbeh. Cez toto nepôjde, lebo človek na to zdroj nemá. Na to má zdroj iba to naše božstvo.